Pracujeme v oblasti gastronómie už roky. Naša práca je zároveň koníčkom. Vieme však, že najdôležitejším pilierom gastronómie sú vynikajúce jedlá, špičkový servis a profesionálna obsluha. Denne našim klientom ponúkame obedové menu, v ktorom si môžu vybrať zo širokej ponuky kvalitných a hlavne chutných jedál. Naši kuchári sú pripravení pre vás vykúzliť a pripraviť špeciality z domácej a svetovej kuchyne a sú naozaj skvelými odborníkmi aj v oblasti studenej kuchyne. Snahou našej spoločnosti v oblasti gastronómie je ponúknuť zdravú, pestrú a vyváženú stravu, servírovanú v reprezentačnej podobe podľa predstav klienta. Tešíme sa na vašu návštevu a to, že sa aj vy zaradíte medzi našich spokojných a sítých zákazníkov. There are fears that as many as 45,000 to 50